Sľúbil si mi, že mi ukážeš nejaké super novy. No, veď jednu si práve zažila. Dve. V posteli si úžasný. A teraz budem úžasný aj mimo postele. Aha. Akože čo ideš robiť? Upratovať? Tu? Niečo? To, čo sa tebe zdá ako neporiadok, je len zrkadlenie vesmírneho chaosu, ktorý má samozrejme hlboký vnútorný poriadok. Aha. A máš v tom hlbokom poriadku nejaké miesto aj pre mňa? Milá... Laura. Laura! Ja tu na teba nehrám, že nemám čas. Ja ho naozaj nemám. Prečítaj si toto. Chod si čítať domov. To naozaj nemôžem.